Agatka, Ratko, vítajte. No ja sa teším. No čo, šéfe, ako? Super. Nikdy mi nebolo lepšie. No nezakrikneš, hlavne nezakrikneš. Presne tak. Teraz má pauzu v cykle, ale o niekoľko týždňov sa vráti. No, dúfam, že to už nebude potrebné. No dúfajme, ale nechajme sa prekvapiť. Ale vítajte. Ďakujeme. Čau, mamu. Ježiš, čau. No ahoj. Ty si koho? To je Baša. Nie, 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 ja nemám deti našťastie, lebo veľmi to s nimi neviem. To je Lindina. Áno, Lindina. Kde je Linda? Kto vie. No čo, Radko, urobíme markery a vyšetrenia, nech vieme, na čom si. Poďme. Dobre. Poďme, dobre. No vydržte, vydržte, musím vás objednať. Čo si žozaj? Hlavne, že sa vyšlo. Hej, môžete tam ísť hneď.